Príjemné ráno, začína sa Teleráno, je 20. júna, no a na úvod sú pripravené aktuálne informácie. Ešte raz vám želáme príjemné dobré ránko. Máme tu taký pekný darček, a to nie sú Vianoce. Darček alebo balíček pre všetkých. Peťo Bednár. Ten balíček vyzerá takto. To nie je balíček, ale on je. A to sú iba základné veci, ktoré som... A to je, aby im bolo lepšie, alebo aby nám bolo lepšie? No. Počkaj, komu im? Tým, čo o tom rozhodujú. No. Premiér Fico musí nájsť v budúcom roku nejakých asi 1,5 miliardy eur na to, aby to hospodárstvo bolo v tých intenciách, ktoré nám prikazuje v podstate Európska únia, tak aby sme potom nedostali pokuty za to, že máme väčšie zdražovanie, tak jednoducho musíme spraviť určité opatrenia. No a premiér Fico zverejnil, alebo sú zverejnených 22 takých základných bodov, v ktorých sa bude šetriť, ale veľa ľuďom sa natíska otázka, že či je to skôr šetrenie, alebo skôr je to branie peňazí z peňaženiek ľudí. Pretože môžeme si prejsť také možno najhlavnejšie tie body, napríklad zdania sa vklady obyvateľov v bankách, 0,4% z vkladov ľudí na bežných účtoch sa odvedú štátu. To je jedna vec, to nás možno ešte tak nezasiahne, pretože, ale ide to z našich vkladov. Ďalšia vec je skoršie zdanenie tabaku, čiže pre fajčiarov, to sme rozprávali už v pondelok, v podstate, že krabička cigariet od októbra tohto roka by mala vzrásť približne o 3 až 10 centov by mala byť drahšia, čiže cena krabičky by mala byť vyššia. Dočítal som sa to takisto napríklad o zrušení rovnej dane. Zrušenie rovnej dane, čiže rovná daň prezentovaná sadzbou 19% už nebude. Niektoré firmy, ktoré zarobia viac a ľudia, ktoré zarobia viac, budú zaťažení vyššou daňou. 23%, ak sa nemýlim. Tak, presne táto sadzba. Ako je to prosím ťa s paušálmi? To nevieš náhodou, že či sa bude dať odpisovať paušál? No, to sú napríklad tie živnostnícke veci všetky, tak tam zase sa robia rôzne úpravy, ale možno taká najhlavnejšia úprava je zvýšenie odvodov živnostníkom, pretože zase štát argumentuje tým, že živnostníci si platia odvody v súčasnosti v takej výške, že napríklad im potom v budúcnosti nevyjde alebo nemôžu vyrátať ani minimálny dôchodok. Tak preto hlavne chcú zvýšiť odvody, ale tie odvody sa majú zvýšiť o nejakých 40 eur. Takže zase tá výška je dosť vysoká. A takto by sme mohli pokračovať. Sú tu ďalšie A4. Mne už celkom aj stačilo inak. Dohodneme sa, priatelia, lebo napríklad závažná vec, ktorá v podstate včera bola tak porovnávaná, je práca na dohodu. Strašne veľa ľudí, ktorí nie sú zamestnaní v trvalom pracovnom pomere, si takto pomáhajú a privyrábajú na podstate dohodárskú prácu. A tá má byť viac menej znemožnená a má byť vlastne povolená iba študentom. Takže, a o tom si povieme v ďalšom vstupe, takže ostaňte a ja si to pripravím a ukážem vám to, čo sa vlastne deje. Neviem, či mám povedať, že máme sa na čo tešiť. Zlá veta. Ja zase si vždy hovorím, že dúfam, že to nebude pokus omyl a že vedia, čo robia. Dúfajme, no ale vyzerá to tak, že že to dosiahne týchto 22 v podstate opatrení všetky vrstvy, nielen niektorú vrstvu obyvateľstva, ale naozaj sa to bude týkať nás všetkých. A teraz poďme radšej na to. Trošku pozitívne. Ahoj, dobré ráno. Slnko nám sem začalo svietiť tak pozitívne. Poďme teda na celorannú úlohu s Martinom Kontúrom. Ahoj. Pekné dobré ránko, ahojte. No a keďže o niekoľko minút sa presunieme v rámci nášho vysielania do chemického laboratória s Kikou, tak my sme sa tým tak trošičku inšpirovali a dnes ráno nás zaujíma a budeme sa pýtať
našich televíznych divákov na pokusy a experimenty, ktoré nevyšli. Nemyslíme tie, ktoré boli počas školy v chemickom laboratóriu, môžu byť aj tie, ale môžu to byť napríklad zmena farby vlasov, pokus o klamstvo. Jednoducho všetko také, možno aj, alebo najmä aj úsmevné, ktoré zažili a ktoré nevyšlo. Napríklad Alica už stihla napísať: keď je písomka v škole, všetci majú trojštvrťaky a na kolene ťahák. Niekomu to bolo divné a už bolo zle. Áno, aj tak sa môže stať. Napríklad Sara Fúčelovej budeme dnes držať palce, pretože tá napísala, že je prefarbená a dnes bojuje za dobrú známku z matematiky, tak snad to nebude zlý pokus. Ty už svoj pokus neúspešný už si tam dal? Ešte nie. Ja rozmýšľam, či ho môžem aj zverejniť, lebo my sme urobili raz taký pokus v škole, že jeden spolužiak A ja idem radšej trochu ďalej. Čaute. Kika, trošku máme od teba aj strach. Sa bojíme, že v akom stave sa nám vrátiš naspäť do Telerána, tak si dávaj na seba, prosím ťa, pozor. My tu dnes nebudeme robiť v kuchyni žiadne pokusy. Máme tu kuchára Borisa Opolda. Borisko, dobré ráno. Áno, dobré ráno. Ahoj. Inak asi najmladší kuchár tu u nás v Teleráne. Mladý to muž, ale veľmi šikovný a dnes nebudeme robiť pokusy, ale pôjdeme na istotu. Budeme si robiť zdravé, zeleninové šalátiky, veľmi vhodné pre toto teplé obdobie však. Áno, veľmi zdravé, vlastne rýchle, takže každý si ich doma môže vyskúšať sám a uvidí, že nič na tom nie je ťažké. No mali by to byť jedlá, ktoré nás chladia v tejto horúčave, tak povedz, čo nás chladí ako prvé. Takže najprv si pripravíme šalát. Ja som si vybral konkrétne dubový list, tak sa volá ten druh šalátu, ale je to na nás, aký druh šalátu použijeme. Môžeme použiť kľudne Lolo Rosso alebo Lolo Biondo. Sú to lacnejšie verzie a taktiež chutné šaláty. K tomuto šalátu si vlastne primiešam rukolu, korenistý šalát, ktorý nám to trošku občerství. Ďalej tu mám fríze. Je to vlastne odroda kučeravého šalátu, ale ako som povedal, je to na nás, ktoré šaláty používame. Celé si to zľahka premiešame, vlastne šalát musí si udržať tú svoju vzdušnosť, listy nesmia byť polamané ani nejako nahnilé. Dochutíme si to zľahka citrónovou šťavou. Takže žiaden cukor a ocot a voda. Netreba žiadny cukor ani ocot, takže... Sol, korenie. Sol, korenie, áno, zľahka, len vlastne, aby sa na to na ten šalát nalepilo. Počuj, prečo šalát trhať a nie krájať? Nie je to chyba ani keď sa krája, ale lepšie ten šalát vyzerá. Vlastne ten šalát, ako som povedal, má tú svoju vzdušnosť a mal by mať aj takúto prírodnú podobu a ne nejaké ostré hrany a takto, takže preto je šalát lepšie trhať. Olivový olejček si tam dal však? Áno, olivový olej. Dávaš aký extra virgin? Je to extra virgin, hej. Šalát si zľahka vlastne rozložíme na tanier. Zoberieme si jarnú cibulku. Pokiaľ nemáš nejaké dôležité stretnutie. Presne tak, ale... Nevadí. Tak sa aspoň pochváliť, že si mal dobrý šalát. Myslím si, že už sú dneska aj oveľa horšie veci ako cibula v jedle, takže nič sa tým nepokazí, takže cibulku si zľahka len tak rozhodíme. A čo tam ešte pôjde? Pôjde tam ešte červená cibulka, úplne na takéto tenučko, na takto tenučké prúžky. Takisto stačí len trošku. Fenikel, je to vlastne fenikový šalát, takže fenikel je základ takisto. Mám tu na florenský fenikel, ktorý je vynikajúci a Boris, chrumkavý. my sa ti budeme odteraz pozerať na prsty alebo na ruky. Potom sa ťa budeme ešte pýtať, čo si do toho dobrého šalátiku dal. Je čas pokračovať trošku ďalej. V tej ďalšej polhodinke nás čakajú tiež zaujímavé témy. Budeme sa napríklad venovať menopauze a problémam s prostatou a budeme tieto veci liečiť alebo zmierňovať príznaky týchto nepríjemností vďaka prírode. Takže zostaňte s nami. Možno sa vás to tiež týka. Dobré ráno. Dobré ráno. buď vo forme tekricových semienok alebo výťažkov olejov. Takisto sa osvedčil veľmi účinný napríklad ginseng, čiže ženšen, alebo takisto sojové izoflavonoidy, ktoré...
pohodový deň. Keď to zaviedli, tak to sú samozrejme o mnoho vyššie poplatky, hlavne za tie luxusné automobily. To sa týkalo hlavne teda tých luxusných, čo sú drahé športové automobily, tak to sa týka od 6 do 8 tisíc eur, takže naša tá daň nebude až taká vysoká ako v tom Taliansku. No, máme nad čím uvažovať. Toto je ten termín, odkedy začne. Farebné účesy teraz nejdeme experimentovať, ale ideme na istotu s Borisom Opoldom, ktorý je skvelý kuchár. Jeden šalatík nám dokončil, to je taký špeciálny, pretože zrejme listový šalát poznáte mnohí, je ich viacero druhov, ale tu sa pridával aj fenikel, pridávali sa ančovičky a kapary. Vlastne áno, a stačí to potom len takto vo výslednom efekte pekne zaklapkať. Citrónikom, hej, a zľahka olivovým olejom preliať takto. Tak, a teraz to bude niečo iné, ale opäť na skladenie organizmu v týchto horúčavách. Keďže máme vlastne sezónu čerešní, tak som si vybral recept, ktorý vlastne sa skladá z vinného octu, trošku olivového oleja, stačí ozaj iba trochu, sol, korene. Počúvaj, Boris, raz keď som bol v Poľsku v tábore, tak som ochutnal čerešňovú polievku a neskončilo sa to dobre. Je to bezpečné, to, čo teraz pripravuješ? Je to bezpečné, áno, nie sa vôbec čoho báť, hovorím, bude z toho skvelý šalátik, presne tak, skvelý šalát. Hlavne tá kombinácia, vieš, že ten vinný ocot je kyslý, dávame tam zároveň korenie, sol, čerešne sú zasa sladké. Pre mňa to znie veľmi divoko. Je to divoké práve, že ale v letných mesiacoch vlastne je to taký prečistujúci šalatík, vieš, že dáme si a potom budeme, jednak si zašportujeme, že trošku budeme... Tak som skončil v tom Poľsku. Určite si dať treba pozor na to vlastne, aby sme napríklad na čerešne nepili. Hej, to je stará známa vec, ale chcel som niečo ukázať vlastne, ako sa dajú čerešne aj inak využiť, lebo rastú vlastne veľa záhradníkov na záhradách a dajú sa aj inak využiť ako len na nejaký výborný koláč. No ešte si tam pridal avokádo. Áno, avokádo, bazálku nasekanú, hovorím, môže sa ešte kľudne zľahka trošku dosoliť. A šalát bude taký sladko-kyslý, vlastne šalátik už máme hotový, len si ho takto zľahka nabereme na tanierik. Teraz tak uvažujem, že keby si mi to dal v reštaurácii, takže čím by som to jedol? Či vidličkou, nejakou dezertnou, alebo normálnou, alebo lžicou? Kľudne sa myslím, že môže k tomuto podávať aj nejaká vidlička, alebo lyžica. Hodila by sa k tomu aj nejaká zmrzlina alebo niečo podobné. No počkaj, čiže vo výslednom efekte mám to chápať ako slané jedlo alebo sladké jedlo? Je to také sladko-kyslé, je to celé svieže, vlastne avokádo má takú neutrálnu chuť, preto tam je tá sol, korene, ktorá nám to trošku tak oživí. Tento šalátik už máme hotový, môžeme si ho dozdobiť trošku listkami mety, ktorá nám to jednak celé prevoňa, ale aj nám to dá pekný dekor k tomu a takto vlastne vypadá hotový šalátik, ktorý... Keby som si za každú cenu k tomu chcela, Boris, dať mäso, môže?